Dnes to bude o veciach, ktoré používaš bežne a pár z týchto otázok ťa celkom určite nachytá. Bluetooth znak je vlastne čo? Je to spojenie dvoch severských rán, ktoré reprezentujú iniciály kráľa Haralda Bluetooth. Bubble wrap bol pôvodne čo? Playdoh bol najprv čo? Toto si o mobile asi nikdy nevšimol? Ak to trafíš, daj like. Prečo má väčšina nabíjačiek na kábli taký valček? Proti rušeniu signálu alebo aby sa kábel nelámal. Ten valček pomáha tlmiť elektromagnetické rušenie. Nie je tam len kvôli spevneniu. Prečo býva na klávesách F a je malý výstupok? Malá klapka v tic-tac balení slúži hlavne na čo? VD40 znamená čo? Toto ľudia hovoria stále zle. Ak to trafíš, si dobrý. Mikrovlnka zohrieva jedlo skôr ako zvnútra von alebo zvonku dovnútra? Nie je to čisté zohrievanie zvnútra. Mikrovlny preniknú len do určitej hĺbky a odtiaľ sa teplo šíri ďalej. Superglue vzniklo pri pokuse vyrobiť čo? Lego názov pochádza z čoho? QR kód bol vytvorený hlavne pre čo? Prečo máš na notebooku tie malé gumové nožičky na spodku? Toto je dosť slávna náhoda. Ak si toto vedel, máš prehľad. Mikrovlnná rúra vznikla po tom, čo vedcovi čo? Roztopila sa čokoláda vo vrecku alebo praskla žiarovka pri radare? Práve roztopená čokoláda priviedla vedca k tomu, že mikrovlny vedia ohrievať jedlo. Suchý zips bol inšpirovaný čím? Prečo majú niektoré plastové fľaše ryhy a zvláštne tvary na spodku? Slinky hračka mala byť pôvodne čo? Logo, ktoré si už videl 100-krát, ale asi nie poriadne. V logu Carrefour je skryté čo? Písmeno C alebo šípka dole? Nutella vznikla hlavne preto, že chýbalo čo? Prečo majú plechovky na dne taký oblý tvar? Finále je vec, ktorú používa skoro každý. Ak toto trafíš, daj like. Lesklá a matná strana alobalu sú iné hlavne kvôli čomu? Každá má iné použitie, alebo je to výsledok výroby? Rozdiel strán vzniká pri výrobe. Nie preto, že by jedna bola magicky lepšia na pečenie. Koľko si dal, napíš to do komentára.